ładne postawy, albo jak tak, że czy wiesz, my to same nie chodzi o pory, że pewnie urodę, ale tak, czy było dobrze, nie tam potrę, jakby ten chodzi na tej prawej stronie, że czy by sami wyrzuciło, że już było tle na prawej stronie chodzi, oni by mały prejazdowe, bo ten chodnik nie ma aż takiego postępienia, bo to skończy na tych żołach, a białe. To zostanie, jednoducho odpowiem, na budowie roku, ale też i tak do osób bez słowa przełożą, na co mu dały słowa przełożą po tej stronie, aby ten chłodnik rozkopał, odlegwidował, a w pewnym uprawie urobił tak, jak widzę na pracowniku. Że mi to dały kresy po tej do opisu, ale nie podróżuję, no bo tam akurat, że widzę nie spisy, gdy słowa przełożą, znaczymy pomóc nowić czasy, tak aby nie minę nasze pracy na nasze nutności o prawie chłodników. Czyli je latamy, to jest zdanie, że tak dojdzie, gdzie było rozkopanie o ewolucji roku. Jeśli się ponoć może wpłynie powiedzieć tak, to ano, nie będę to dalej nazwać, już to po prostu ogłosiła przejazdu, aby się będzie, nie wiem, sprężyna pochwa i będzie jaka ozdaleń, albo będzie, nie wiem, to wiem, że będzie, że dobre. Teraz też, no, te separacje na dobry czas pri pomienie na Matice Słowenskiej. Ono już od nowego roku to już będzie troszkę innego, bo już się płacę, płacę, to nie będę odgadać, bo już będę zaanowany, tak, albo tam sa rozšťa ľudia, to je plné, ani tam vyjazduje ďalšie, že tam neporiadok je také. Takže to už uvidíme, že po novom roku. A ešte by som chcel na Tomašika do mňa, som prišiel predo mnou, je tam drevený sklep. A už na koniny asi tak, hej. Tam neviem, čo je, bude, kde je nejaký. Alebo tu nie je elektrika, ale všade. A už je natiahnutý, jedna strana je natiahnutá tu na tých, a druhá má prejsť. Na tíme, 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 nie, my to nahlasíme, ako hovoríme, to bolo nedobre. Dobre, a ešte, no, ten, tá pani Mialiková, ona hovorí, že už máme to poznačenie, ale ešte nie je asfaltované. No, tak neodotivo, ale to som hovoril, že to tiež neprídu. Teraz bude robiť aj skrišeno vstup do toho, a ešte prídu ešte robiť iné veci, že budú sa na to. Hej, to nie tak hovoril, hej. Že budeš termiť, že vieš, kedy by mali ešte do asfaltovať, hej. Ja som nehovoril, hovorím, že oni nepríde do toho, že tá rozdiera je, že je v porade, že to musel. Už by to vyzerali dosť zvláštne, keby to aj ten označený je. Dobre, čo nám všetko? Dobre, ďakujem, niekto to spraví, to mi ten plat nie dostačí. Ale som sa chcel pýtať, či si na mňa vnikoval, alebo ten prejavok, ktorý na svoj dobu, čo sa rozhodnúva a pohľad naša. Tam bol sa aj lampy, že prejavok je. Útorok som na tomto a tam vlastne je, tam je vlastne tam bude vyššie, neviem, jak to povedať. To znamená tých tým, že ktorí boli pri zrode, bol to robila tá firma, čiže to je to, čo robili ich dopravé značenie. Tam je to značené z toho. Aj tam bolo, preto pre toto hore na tom roku a teraz ako robili, nie je tam, ale lampy tam sú. Vždycky nebude to ešte neviem, čo to je. Peťo, pán poslanec, si sa páči? Začnem, niečo sa v Bálek vyrostal a v Čerkovej hore takí ľudí robili Bálek vyrostal. Áno. Tam robili môžu takovaciu drenážnú jamu, ktorá podsidila. A zároveň tam hrubé kamenilo, ktorí tam aj autoři nejaké skôr na tak, že by to mohli upraviť, ktorý by spraviť inač. A sa vykopali pred ráno Ingo a si stali, že to je veľké veľké. No, to bola za prezo pochodových dvoch ľudí, čiže tam by zapalo od teradovky, že ešte voda si tých kváva, to je na tej hlom, akože tej druhej je to. On je po milosti na brev, tak nemusíte, že to robí, že to je to. Zachytili vodu, takže to bolo povrchá, ktorý bola susedný nápad. Ale to je úplne na kraji, hej, rybo. Je taký prachový fakt, čo nám Bauman daroval, na to bolo širšia cesta a tak ďalej, a výšok je nepochodený, že
прибавить, если там дал купон, водя мимо. Я могу сказать, что это я вам фото, можем на фото увидеть, что там наши пари дали доле, а дали я мимо. Добре, то було так, на тому робити, аби подав тіхло, або там подажу, там сталося нормально. Я говорю, що не прийняла за цей цілі, який буду під заград шпіградовки нове, які там є. Це тренкова. Дійсно, в Канадській вулиці, в Липосовичі, су люди, які почали провести панонса, а майку вже давали нам, припинили голову стіну, розвали по стіну, зелені і зелені, keď tam začne to vzdialka, neročo mnoho svet, strašnosť, čo vyšší, že čo mesto chce, aby bolo ako to vyriešime. Tak to je, keď takto bude zelená stena, tak to bude veľko sa vyšť teraz. Viem, že nejaké tohle tam je, ale to nebude pozrieť, čo v zelené stene, lebo sú to také okrúhle solitéria, alebo čo si také. Tak tu nejaký projekt, tam je všetko zelené, ale oni tam majú plody, také to je nové. Len ešte si tam chcú, aby sa to tam našlo. Ideálne by bolo nejaké tak zelené steny. Keby kurečko by niekto narodil, tak by hlavne niečo veľmi čo zalečí. Sú rôzne od tých divých rôzne na niečo, že to bolo nejaké pohľadu. Niečo by vyrastlo nejaké 5 metrov, ale zelené najmä sa si tam aj aké zvuk, to si viac ako niečo pešno. Dobre, nemyslím si, že sa to trovala týmto, tam musíme na to vyzniať tieto veci týmto, a tým, že by to zlovený, že to dalo sa vyzniať. Toto je ešte v 30 kemických u technických službách, a to je zase vedete vychodí. Sledem si to rýna, bol som na pohľad, to bolo spáň. Nebol poposledný tak, jak by mal byť. Ale sme zmenšili ako centrum bolo. Keby si trošku nejaké priority prehádzal, aby by najprv si ktorý a potom čo si, aby bolo to dobré. V tom je to zamadenie toho bio na Svetom dvore. A tretia časť je taká, že vlastne tu na Varoši sú ešte jedno z tenké ľudy v Číne, kade zade a na konci pochodníkov a som kde sa rovnú dali tie drahé, vysoké stromy, ktoré boli na ten. No, to robí strašne fašne, to je to centra, a tam, kde sú vrby, tak nie je len tam vrby ďalej. To posadenie tých nízkych stromčekov bolo vlastne teda po prvom roku, kde sme nemali ešte ani peniaze, ani zelené, čiže to bolo proste mimo nejakého našej idei, iné, že to bolo ešte také no. Dobre, no to potom najavy sa vidí tie zvyšne, ktoré dnešky mali, kde je tam, až vlastne za tých obchodí, u Lodbanu, vzadu, tam ich dali asi 20 stromov vysokých a tretíme nízko. Formu môžu zobrať a posadiť tu do centra ako technické môže na mesto tých ľudí. Aj pri tých jazierkách, aj toto bolo komunikované, a to sme riešili aj to, že ten návrh, čo to bolo pre tých spoločnosť, to by bolo aj značiť, že kde by malo ísť. Ale ja hovorím, že nemám ten problém aj tu, lebo tie stromčeky, čo sú tu hore od Kína, vyššie alebo pri Kíne, to nesúviselo s takou tou prvou aktivitou, mimo toho, pretože sme nemali ani tie peniaze na stromy, to bolo úplne problém. Thank you.
то скоро будет разрушен, треба решить комплексные целые истории. А то я не знаю. Что, я не знаю. Особите се рефлуќије странамо звонот на колеги предложени до делшима рока, на спалили, змену на спалили резултатно на... Не се не стане постота е формална сменка, реално е зачинјаме така што во ова екстене и кога тоа кога ќе конференирам, а во ова екстене само ќе се боре, каде се мусим да е формална, тоа само стана особите се рефлуќија, ало тоа е било на vidíte na nový projekt, vidíte mi, ako povedať, to sa robí mesto, vodokáva robí mesto, alebo je to tam tiež stojí 5000-5000, tam stojí vodovod, kanalizácia, že to točne peniaze. A že by len parlament, tie nevyhodné, tie diskusie, samozrejme, teda, čiže fakt, keď narukujem, môžeme to brať ako pochod na osobitú svetu, kde nepodmáme na tebe, povieme, že to je rozpočne, tak odpovieme tému aj to, prejdeme, čo sa ďalej, dobre? Áno. ktoré dostávame na počet žiakov. A či neviem, či počet žiakov, tu máme viacej peňazí,
Когато сме решени, че
Dobre, ale ja hovorím, že pôjdeme na vás, ako musíme napíšiť aj publiku, aby zbytočne sme nemali také, že sú tak niektorí veci prekvapení. No a my potom zráme teraz o tým, ako ale to dobre, ja neviem ani len, ako, no, znáš, že sa kapeme, tak teraz sme diskutovať aj s tými, ktorí sa to týka. V poriadku, čiže teraz v svojej zmysle. Vznikla nová rýchlostná cesta. Opravená cesta v Medan. Pretekári teraz majú veľmi veľkú možnosť ukázať svoje znalosti. Ako ďaleko sme v tom pri tých spomaľovačoch? No, že by som teraz... Nie, tak my sme mali to dopravne špektorať. A posledne nemyslím spomaľovať ako retarder. Myslíme, takú úpravu ceste je taký ten ostrovček. Typicky v Maďarsku máte, keď sa dáte do tých obcí, a vás tak doprava náspäť, lebo toto nám bolo dopravne špektorátom odporúčané ako jedna z technických a jedna z reálnych možností. Toto by mohlo byť na Tulčiku, aj hore z Medzana, na spomalenie jazdu do mesta. Na Tulčik sme dočasne urobili 40-ku, s tým, že keď sa sme opravovať cesta, my predstavíme našu požiadavku do opravy, aby oni rovno pracovali s tým ostrovčekom. Pán poslanec, keďže útorok idem riešiť tú križovatku, budem riešiť toto človek, pán poslanec, tak budem aj túto vec aktivovať. Či vieme ešte zahrnúť do nejakého projektu, máme my ho zaplatiť a tak ďalej, keby to hodneme útorok. Dobre? Dobre, lebo... Ja zaujím, ako by volá, no vec, to si tu už opravila sa cesta a vlastne tá už sa nebraní nejakého skúmalenia, že tam jazdo cesta je extrémne výkon. Nebolí sa ma hovoriť, to by ako nahodne. Ale viete čo, my sme taký ten... Tak my sme za to znamenali... Ten policajt odsúhlasil, neformálne to dám vriadke odsúhlasil aj policajt. Ale malo to byť ako nejaký projekt, nie? Áno. Pred prechodmi, napríklad od... Keď idem odtiaľ, smeru na Medany, pred prechodom pri pošte, je 2 metrov prechodu doprava značka. Jedna si sa križovatka, práve tá nejaká nešťastná ten prechod. Z druhej strany už značka pozor prechod nie je, iba je pán. Už sa tam stali dve také situácie a samozrejme šofér vyskočil vonku a kúči, no čo však tu nemáš nejakú značku, že by nemá byť prechod. Ja neviem, jak je to podľa dopravných predpisov, či nemá byť pred zebrou ešte upozornenie na dopravnú značku, dopravnou značkou na prechod prechodcov. Kto má teraz vlastne pravdu, bolo by toto dobre doriešiť. A keď ja som vždy dával ten návrh, keď nie je to naša cesta, že by sme to nakreslili na zemi červené, že je tam nejaké cesta. Pomaly to určite každého, keď je človek na zemi. Lebo neviem, či tam je dokonca výška, alebo či tam niečo leží, alebo či je to značné. Toto hovoril už aj na Tulčickej, aj tu na hlavnej výške. Dať potom takú vystražné upozornenie, že pozor ide prechod prechodcom. Inde to majú červené, inde to majú čoľakým spôsobom zvýraznené, pretože to sú problémy prechod prechodcom. Je tam ešte aj tá, že stále nechávame tam tie auta stávať pred kamenom. Už je to neprehľadné. Ja sa nečudujem ani vodičom, nečudujem sa ani ľuďom, lebo je to skonfigurované, že nie je to doriešené. A čo sa týka tej Tulčickej, kde sa vystavba tej krajovej, kde kraj vysať. A teraz, dobre, ide, budú teraz prešie chodiť tieto 2 týždne ľudia. Ja som vedel, ako toto bude. To tu prenika. Vieš, to je odskakovanie. Dúfam, že sa nikomu nie nestalo. Toto bolo prezentované, že dávať do plánu 1,4 km úsek medzi Veľkým Šarišom a Malým Šarišom na opravu asfaltu. Mal by sa súdovať kríž od Uralu a od Tadeľ tej zakrutiny, ktoré sa nám malo všetko. Keď to schvália, ten budúci rok proste máme na realizáciu. A verím, že to tiež nie. Tretia, čo sa týka hlavnej linie, ako sme pokročili s tým? Pre
projekt Dodani Srbi Rastomanije. 23. novembra je na projekt Dodanje koji je na Ministarstvu kulturi i uzeta fizicom oko žijada. Je tajte nam sredstvo na bilu na prijatelje Čošetko mogu žijada za svoje četotvorstvo režime, a i za Ministarstvo kulturi i Brbije da na pomocna najkvali to sam tijak da je u neštetnom teoričku žiže. Čiže taj bi sam povedal, prvi je tako da po ambicije sa čim